Zaujímavé je, že vlastne ako jazykové modely sa učia iba predpovedať ďalšie slovo. To je všetko, čo oni ako v celej svojej existencii videli. Hej? Oni vlastne ten svet nikdy nevideli. Oni vždy videli iba kus textu. No a tým pádom ako validná otázka je, že či model, ktorý vždy videl iba kus textu, bude schopný chápať, ako vyzerá naozajstný svet. No a toto ako sú vlastne také nejaké prvé dôkazy toho, že tie jazykové modely do veľkej miery ako reprezentujú realitu sveta, hej? Aj keď ho vlastne nikdy nevideli. Čo je vlastne veľmi ako zaujímavé. Nikdy ho nevideli, nikdy s ním neinteragovali, nikdy si nič neošahali a zároveň vedia, aká je tá mechanika prvkov, ktoré v tom reálnom svete fungujú. Milí přátelé, dnešním hostem je Michal Štefánik. Michal Štefánik je doktorant na Fakultě informatiky Masarykovy univerzity a zároveň vedoucí NLP týmu ve společnosti Gauss Algorithmic. Již více než 7 let se věnuje praktickým aplikacím velkých jazykových modelů, přičemž jeho výzkum se zaměřuje zejména na robustnost těchto modelů. Se svou prací se pravidelně účastní prestižních konferencích zaměřených na umělou inteligenci, jako jsou iClear, ACL nebo EMNPL, kde získal i několik ocenění, včetně Best Paper Award. Je rovněž zakladatelem Transformers klubu, který podporuje studentský výzkum. Členové tohoto klubu získali řadu ocenění, včetně ceny děkana a prvních míst v mezinárodních soutěžích. Tak pojďme na to. Jo, tak já, Michale, moc děkuji, že jsi přijal pozvání do našeho pořadu. A první otázka, která bude shodná teda pro všechny, co to je umělá inteligence? No, pod umelou inteligencií si ľudia predstavujú asi rôzne veci. A zase aj my ako výskumníci máme nejakú subjektívnu predstavu o tom, že čo tento pojem znamená a neznamená. A ja by som sa odkázal ako na nejaký historický kontext, že historicky je umelá inteligencia ako technológia, ktorá sa snaží napodobniť správanie človeka. Takže tá inšpirácia je tam jasne daná človekom a implementácie sa teda môžu ako výrazne rozchádzať v tomto balíčku. Keď sa bavíme o inteligencii, tak evidentne sa bavíme hlavne o myslení a rozhodovaní človeka. V tom širšom slova zmysle, ale teda ako umelá inteligencia často označuje aj nejaké mechanické napodobnenie ľudí, nejakú rekonštrukciu proste toho mechanického správania, nie len teda myslenie. Myslím si, že dobrý charakteristický príklad toho, čo bolo ako jedno z prvých ako vnímaní toho, že čo značí tú umelú inteligenciu, bol Karolov Čapkov robot, ktorý je teda umelo zostavená replika človeka, schopná všetkého toho, čo človek. Že toto vlastne, ten Čapek sa nesústredil špeciálne na to myslenie, ale sústredil sa na to napodobnenie toho človeka po tej vizuálnej aj po tej intelektuálnej forme. Hej? Vlastne toto by som povedal, že môže byť ako jedno z prvých vyobrazení umelej inteligencie v praxi. Preto aj to slovo robot vlastne pochádza z tej Čapkovej hry, ktorá bola teda veľmi populárna a preložená do 30 jazykov a tak sme vlastne došli k tomu slovu robot aj v ostatných jazykoch mimo češtiny. Takže za to můžeme my. A super, já jenom uvedu na prvou míru, proč se tohle ptám a proč se chci ptát právě každého toho hosta, jak z té vědecké komunity, tak z těch aplikačních, protože já, když se to snažím někomu vysvětlit, tak vždycky se lžu. A je to ještě horší, vlastně nikdo se v podstatě ani jako neptá, protože to všichni ví. A potom, když člověk slyší takové ty věci, jako že umělá inteligence začala v roce 2022, tak se mu zježí samozřejmě všechny chlupy. A to jsou jako normální lidi, řekněme, a je to pochopitelný, to se jako ničemu jako nesnažím nějak někomu vysmívat. Ale i třeba člověk, kterého si hrozně vážím, jeden z nejlepších popularizátorů vědy v Československu, nebudu ho jmenovat, aby mě nezmlátil, tak právě jenom rozhovor se zeptali jako potom na umělou inteligenci a on řekl, já jsem do toho zadal svoje jméno a teď to samozřejmě vyhalucinoval něco, říká, a tudíž je to celé k ničemu, jo, a to mi přijde, že to není jenom vylití dítěte s vaničkou nebo obráceně, ale to je prostě přerušení chámovodu, jako jo, že a
ten cíl tohohle našeho dnešního rozhovoru by měl být právě v tom ukázat, jak obrovsky široká tato oblast je a že umělá inteligence se nerovná ChatGPT, i když ChatGPT je jako neuvěřitelně zajímavá technologie a budeme se snažit ji tady pochopit dneska, ale měli bychom hlavně probrat to, jakým způsobem to všechno vlastně může fungovat a kolik věcí do toho patří. Tak ty si vlastně těma jazykovými modelama, tím NLP, zpracováním přirozeného jazyka, vlastně trávíš celou svou profesionální dráhu, což teďka může vypadat jako neuvěřitelně prozíravý jako krok, až jako absurdně, že jo, protože to tak aspoň, co já vím, nevypadalo. Vlastně umělá inteligence, nebo řekněme obecná umělá inteligence se řešila jiným způsobem než skrz ten jazyk, ale ukázalo se, že ten jazyk jako je skutečně hrozně jako zajímavá věc, jako přečetl jsi na základce Wittgensteina jako a rozumí jazyk, nebo jak ses k tomuhle dostal ty? No, ja by som povedal, že ja som sa k tomu dostal veľmi prozaicky. Proste to odo mňa všade chceli. Kdekoľvek som prišiel, tak bola nejaká aplikácia, ktorá bola založená na jazyku a bolo ju treba nejako riešiť. Vždycky tam bol nejaký text. Ako spätne sa na to pozerám, že to nie je zas taká náhoda, pretože ten text je ako veľmi expresívna modalita alebo forma ako vyjadrovania informácie. Keď sa nad tým zamyslíme, tak vidíme, že ako v texte vieme popísať akúkoľvek inštrukciu nejakému svojmu kolegovi alebo kamarátovi. Vieme veľmi dobre prerozprávať akýkoľvek príbeh. Vieme si vybrať, do akých detailov v tom príbehu pôjdeme. A ten jazyk nám to umožňuje, bez toho, aby nás nejakým spôsobom limitoval. Jazyk má aj nejaké limitácie. V rôznych konkrétnych jazykoch, ako v češtine napríklad, nám často chýbajú nejaké výrazy, ktoré sú v angličtine. Takže ako sú tam povedzme nejaké bariéry, ktoré nám ten jazyk stáva, ale tie bariéry vlastne ako tí ľudia prirodzeným spôsobom rozširujú tým, ako ten jazyk používajú, adaptujú slova zvonka, prípadne vynaliezajú nové slova, takže ten jazyk je ako veľmi flexibilný. Zároveň je ako jazyk veľmi efektívna forma ukladania informácií, pretože hovoriť je otravné, je to ťažké, hej, vyžaduje to nejakú energiu a zároveň niektoré naše myšlienky a informácie sú veľmi zložité, takže keby ten jazyk nebol tak efektívny ako je, tak proste ľudia používajú iný jazyk. Hej. Keď sa pozrieme napríklad do obrazu alebo do videa, tak keby sme chceli napríklad extrahovať narratív nejakého filmu z videa, tak aký objem informácií by sme vlastne na vstupe mali a aká komprimovaná by bola tá forma na výstupe. A vlastne by sme zase tak veľa tej informácie nestratili. Určite by sme niečo stratili, ale zároveň to podstatné, to kvôli čomu tí ľudia prídu na ten film, by tam stále ostalo. Takže ono to vlastne dáva zmysel, že ľudia udržujú toľko informácie v písanom jazyku a preto aj dáva zmysel, že toľko veľa aplikácií už aj historicky vlastne sa o ten jazyk opieralo, aj keď tie technológie povedzme tých 7-8 rokov dozadu, keď som začínal, boli proste úplne iné. Jo, to je právě to, co mi na tom přijde hrozně zajímavý, a to je to, že to, co říkáš, je přirozený. Na druhou stranu, to, když jsme to viděli, jak to fungovalo vlastně těch pár desítek let dozadu, tak mi přišlo jako strašný, že jo. Já si pamatuju první jazykový model, jsem viděl vlastně u tebe a dělal to nějaký ty shrnutí a překlady a jsme se tomu smáli, jo. A vlastně tu aplikaci těch chatbotů jsme si představili potom, nebo asi já jsem se takhle hloupě představoval, vlastně, že to nemá žádný moc velký význam, že to je maximálně na to, že to na nějakým shopu bude radit někomu, jaký boty si má koupit, ale v tuhle chvíli to v podstatě efektivně nahrazuje programátory a lidi, kteří dělají překlady a korektury a takové věci, takže tady se muselo něco stát, že jo? Něco se muselo jako zásadně změnit a k tomu, bychom to pochopili, tak bude muset jít trošku o pár pater jakoby níž. Nebo dá se říct jedním slovem, co se stalo, teda dokázal by to říct jedním slovem, co se stalo. Ja by som to povedal jedným slovom, ale to slovo by asi pre nikoho nič neznamenalo. Tie modely sa stali robustnejšie. Takže je veľmi ťažké ich dnes rozbiť oproti tomu, aké to bolo
ťažké alebo ľahké ešte 2-3 roky dozadu. Jo, to jako podle mě dobře demonstruje na tom, když si člověk pustí Siri jako, a jak z toho byl docela člověk nadšený, když to vyšlo, a jak strašný vlastně to je oproti tomu, když si pustí ten hlasový mód toho ChatGPT, jaký obrovský jako rozdíl to je. Jako, to přijde, furt mi to přijde jako zázrak a tomu zázraku budeme se snažit přijít trošku na kloub. To znamená, abychom pochopili, jak fungují tyhle velké věci, tak musíme jít trochu dolů a pochopit vlastně to, na čem je to založené. To, na čem tyhle všechny technologie jsou založené, tak je něco, čemu se říká strojové učení. Jak se může stroj něco naučit? No, strojové učení je teda ako historicky, zase ja to vždycky rád uvediem do nejakého kontextu. Historicky je vlastne strojové učenie postavené na statistických modeloch. Statistické modely tu máme už veľmi dlho, 40-50 rokov, niektoré aj viac. Statistické modely vznikli na to, aby sme popísali nejaké dáta. Chceme vidieť napríklad, aký je trend v pôrodnosti alebo trend v dĺžke dožitia, tak si nakreslíme do grafu proste v čase vývoj toho, alebo v každom roku si naznačíme, aká je priemerná dĺžka dožitia v republike a potom si tým preložíme nejakú priamku, ktorá čo najlepšie proste zodpovedá tým dátam. Takto používali vlastne štatistické modely štatistici veľmi dlho a potom prišli nejakí ľudia, ktorí začali prehlasovať, že umelá inteligencia je vlastne iba štatistika, keď to celé otočíme a použijeme tento štatistický model na to, aby sme niečo predpovedali. Takže oni vlastne tvrdili, že vďaka týmto dátam my máme teraz model, ktorý nám povie, že aká bude dĺžka dožitia za 10 rokov napríklad. No a vlastne tie modely strojového učenia sú štatistické modely iba použité na vyvodzovanie nejakých nových záverov. Hej. Štatistikou toto zvyčajne poburuje, pretože týmto vlastne prehlasujeme koreláciu za kauzalitu. Hej. Tým, že my povieme, že ten trend sa nebude meniť a ten trend je takýto, tak vlastne ako ignorujeme celú tú zložitosť toho sveta, zahrnieme ju proste do toho jedného veľmi jednoduchého modelu a povieme, že tento model má tú schopnosť ako predikovať budúcnosť. Čo je akože samozrejme pritiahnuté za vlasy, ale vlastne tento obrad v spôsobe, akým používame štatistické modely, je vlastne základom strojového učenia, tak ako ho stále poznáme dnes. To, co vím, tak právě na začátku, když tomhle se řekl, že říká data mining, nebo tak vlastně ty statistici to brali jako že se někomu vysmíl, jako pejorativní slovo, že vlastně vy neděláte statistiku, vy děláte nějaký váš data mining. Ukázalo, jak to. Ale že jo, teďka pro normálního člověka, tak ten model, už jsme si teda řekli nějak, co to je, že jo, může to být funkce, může to být něco daleko složitějšího a nejenom neuronová síť, ale těch modelů může být jako X a teď to naučím na základě nějakých jako dat. A jak je možný, že to vlastně řekne i něco, nebo dokáže to říct něco, co v těch datech vlastně nebylo, nebo se to, jak to, že se to nenaučí jenom ty pejsky a kočičky, ty stejný, a jak to, že to dokáže něco zobecnit a říct něco zajímavého o tom světě, o těch datech, který nikdy neviděl. Tam vlastne ako narážame na to, že to, čo označujeme my ako model, ten model strojového učení, nemusí byť vôbec jednoduchá vec. To nemusí byť proste vec, ktorá akceptuje ako jeden vstup, alebo ja neviem, proste jednu veľmi obmedzenú feature 0,1 alebo počet let, ale môže to byť niečo, čo má na vstupe ako stovky, tisícky rôznych feature a z týchto feature, z týchto atribútov dát kombinuje tú predikciu, ktorá je potom na výstupe. Takže ten model môže byť oveľa zložitejší ako len teda predikcia nějakého jednoduchého korelačného vzťahu. Jsem já schopen říct, jak to funguje, protože že jo, když teda to je složitý, je to pro mě nějaký black box, všechny tyhle modely, nebo existují modely, které můžeme říct proč a jak se rozhodují, protože to může být samozřejmě nebezpečný, když to dám někomu operovat mě, nebo
nastavím na to mezikontinentální raketu, řeknu, to je prostě black box, naučili jsme to na něčem a tak. Môžu říct o tom, co se tam děje uvnitř toho modelu? No, toto vieme do určitej miery. Najprv teda to, že to nevieme spraviť perfektne, vlastne tak nejak limituje tú aplikovateľnosť tých aktuálnych modelov, pretože my to nevieme spraviť úplne presne. Na druhej strane do určitej miery vieme interpretovať, akým spôsobom sa modely rozhodujú, aj keď sú to ako zložité modely, ako napríklad dnešné jazykové modely. Vieme, tie metódy sú postavené napríklad na tom, že my nejakým spôsobom meníme ten vstup toho modelu a pozeráme sa, akým spôsobom to ovplyvňuje ten výstup. Hej? Takže môžeme sa pozerať na to, že keď ako zameníme vo vstupe, ja neviem, nejaké povolanie a potom sa pozeráme na to, že chceme od toho modelu, aby povedal, čo ten človek robí v nejakom kontexte, tak pokiaľ ten model ako rozumie alebo správne modeluje ten vzťah toho povolania a toho výstupu, tak v tomto prípade by mal zmeniť tú predikciu. V prvom rade ju mal zmeniť a v druhom rade by ju mal zmeniť na nejakú správnu. Věřil bys ty sám, když bys jel autem, který bude řídit samo, jako že to bude fungovat dobře? No, ja si myslím, že zrovna ako šoferovanie je veľmi jednoduchá a monotónna činnosť, ktorá hoci tomu ľudia prisudzujú často ako veľkú váhu a rôznorodosť situácií, tak sa v 99% prípadoch alebo 99% času dá riešiť ako veľmi jednoduchými pravidlami. A rovnako ako ľudia sú schopní riešiť šoferovanie v 99% času úplne intuitívne, tak rovnako si myslím, že aj tie stroje sú v tých 99% prípadov veľmi presné. Na druhú stranu otázka je, čo urobíme s tým posledným percentom, že jo? No tak tam si myslím, že je dobré, pokiaľ existuje nejaký fallback. Keď to auto vie proste zastaviť, keď sa ocitne v situácii, ktorú nevie riešiť. Možno je to možné, niekedy to možno nie je možné, ale zároveň ako môže proste iba nasledovať rad aut, ktorý ide pred ním a napríklad zle odbočiť. Takže toto je práve tá výzva pre ten výskum, ako sa vysporiadať s tým percentom situácií, ktoré tam sú. Určite. No ono asi taky nám hraje do karet to, že jak špatní lidi jsou v těchto věcech, takže vlastně stačí být jenom, nemusí ten stroj být dokonalý, stačí být lepší než ten průměrný člověk, což asi není tak úplně těžký. S tím souhlasím. Tak, to jsme jenom odbočili, jsem chtěl jenom, jestli tomu skutečně věříš těm věcem, jestli na to dáš život, jako, nebo... Ja si myslím, že to nie je správne položená otázka. Ja si myslím, že na to netreba dať život a zároveň nám to môže výrazne uľahčiť život. Hej? Dobře, tak většina těch dnešních modelů je postavených na neuronových sítích, což vlastně nebylo docela dlouho pravda, až u nějakého určitého roku ty neuronové sítě zažily nějakou renesanci. Poměrně dlouhou dobu byly jako spíš nepoužívaný, ale protože se myslelo, že vlastně nefungují. A jsi schopen říct, proč to nefungovalo a proč to vlastně byla jako chyba, kdy to začalo vlastně fungovat? No tak najprv, čo sú neurónové modely, aspoň tak skrátke. Tak neurónové modely sú vlastne modely poskladané z veľkého počtu výpočetných jednotiek, ktoré sú vlastne jednoduché štatistické modely. Takže keby sme ako poskladali, ja neviem, 10 štatistických modelov za sebou, takže výstup toho prvého by bol vstupom druhého a tak ďalej až do konca, tak by sme vlastne mali niečo, čo už sa podobá na dnešné neurónové modely. V čom mali ľudia problém dlhú dobu, bolo trénovať neurónové modely, ktoré sú hlbšie ako jedna úroveň. Pretože v takomto prípade je vlastne ten výstup kompozíciou niekoľkých krokov pred tým a tým pádom je otázne, akým spôsobom by sme vlastne rozložili vlastne ten podiel na tom výstupe, ktorý ten celkový model dáva. A toto je dôležité hlavne ako z praktického hľadiska. My ten model musíme nejakým spôsobom natrénovať. Tie modely sa trénujú tak, že my sa vlastne pozrieme na to, aký má každý výstup každej tej jednotky v tom modeli, aký má podiel na tej celkovej chybe toho modelu.
No a teraz, keďže my vieme tú chybu nejakým spôsobom vyčísliť, tak my vieme potom aj upraviť tú váhu tak, aby tá chyba bola o niečo menšia. No a ale v tom prípade, že máme ako sieť, ktorá má viacej ako jednu vrstvu, tak tá chyba je vlastne kompozíciou jednotlivých vrstiev a my sme dlho nemali teda algoritmus, ktorý by nám umožnil vlastne tú chybu ako pripísať jednotlivým vrstvám v tom modeli. Dnes už ten algoritmus máme a vieme, že funguje. Tam asi nepôjdeme úplne až do týchto detailov, ale vďaka tomu, že tento algoritmus máme, tak sme dneska schopní trénovať aj modely, ktoré sú hlboké a veľmi zložité. Takže vlastně to, co se stalo, je, že ty modely jsou hlubší a vlastně ten problém byl, že jsme nechápali, jak vlastně nastavit ty váhy toho modelu. A ty váhy toho modelu, to jsme se dostali k zajímavé věci, to jsou vlastně ty parametry a dneska se, když se mluví o ChatGPT nebo v těch modelech od Facebooku, že mají nějaké množství parametrů, tak to jsou vlastně, že jo, ty váhy, to jsou, dalo by se říct, to jsou, když to teda uděláme tu analogii, která jako je s tím mozkem, že jo, která, kdyby tady byl nějaký neurobiolog, tak nás zabije, tak řekněme, že tam jsou nějaký neurony a ty synapse budou to spojení budou ty váhy a ty vlastně nastavíme. Takže ten model je prázdný jako děcko a to učení vlastně znamená nastavování těch jednotlivých vah. A když tohle mám nastavený, tak to je vlastně ten výsledek. A jedna z možností, jak ten model udělat dobrý, je to, že těch parametrů bude víc, což nás stojí samozřejmě peníze a stojí nás to ten. A můžeš říct řádově, kolik mají teďka ty velký modely parametrů? Jo, no tak to prvé ChatGPT sa vie ešte, že malo nejakých 175 miliard parametrov. Dnešné modely sú aj väčšie. Na druhú stranu je tam aj tlak na optimalizáciu, pretože práve aj tým, že ako tie rozhrania alebo tie APIčka týchto modelov zlacňujú, tak to naznačuje, že tie aktuálne modely už sú menšie a efektívnejšie ako tie prvé. A zároveň teda to ukazuje, že tú veľkosť sme iniciálne nepotrebovali a je tam stále priestor na nejakú optimalizáciu. Jo, to si řekl jako několik důležitých věcí. Jednak to, že u toho ChatGPT vlastně nevíme, když ta společnost se jmenuje OpenAI a založili jak jsem z jiného důvodu, tak dneska to je jako, že jo, dost zavřená věc. Víme teda, jak to ChatGPT jako vnitřně funguje? No tak vieme, že je založené na jazykovom modeli stále. Tie jazykové modely sú teda ako pomerne ako spoľahlivým základom na to, aby sme nejakých chatbotov trénovali. Vlastne áno, priamo ako z toho, čo vieme od OpenAI, to aktuálne GPT už ako nemusí byť ani do veľkej miery jazykový model. Môžu to byť nejaké obaly, nejaké pravidlové systémy postavené okolo toho modelu samotného. Toto je teda škoda, ale na druhej strane ako máme aj mnoho reprodukcií alebo povedzme ako modelov, jazykových modelov, ktoré sú podobne dobré ako GPT-4, ktoré boli vytvorené teda v otvorenom prostredí a vieme o nich povedať všetky technické detaily, ktoré sprevádzali ich tréning. A tým pádom vlastne vieme, že sme schopní sa dostať na podobnú úroveň, aj pokiaľ teda postavíme celý ten model na klasickom jazykovom modeli, ktorý je potom nejakým spôsobom adaptovaný na inštrukcie. Jo, to je vlastně super, že neexistuje jenom ten ChatGPT, ale že jsme schopní teda vlastně říct, porovnat to, jestli a tím pádem vlastně říct, na čem to zřejmě je založený, když ty vlastně modely vlastně fungují minimálně jako stejně nebo podobně dobře. Ano. Ty sám jsi zastánce toho, že tady ty velký modely jsou otevřený? Ja si myslím, že toto je proste ako biznisové rozhodnutie tých spoločností a veľa s tým nespravíme. Môžeme byť zástancami, áno, ja som zástancom toho, aby to, čo nazývame výskum a to, čo sa porovnávalo potom s nejakými ďalšími modelmi, čo vlastne tieto spoločnosti robia, tak aby toto bolo otvorené. Pretože bez toho, aby sme mali teda informácie o tom, že na čom tie modely boli trénované, nemôžeme ani zaručiť to, že tie výsledky, ktoré oni ukazujú, sú nejakým spôsobom ako dôveryhodné. Dobře, tak řekněme, že teda už rozumíme
tomu, co to je to strojové učení, že to je nějaký model, který nějakým způsobem naučíme a jsme do jisté míry schopní interpretovat, co říká a proč. A jedním z takových modelů, který má jako tady české kořeny, já nevím, a přímo z tvojí fakulty je Word2Vec a přijde mi, že by to mohlo být zajímavý k té tranzici, k tomu, co vlastně potom bude dál. Mohl by si říct, co to je Word2Vec a jak to vzniklo? No, trochu ťa opravím, Word2Vec nie je priamo z našej fakulty, je to z FITu z VUT. A áno, ako tam zase začnem proste trošku obšírnejšie, ako historicky sme my vlastne modely jazyka stavali na nejakých gramatikách. Hej, gramatiky vlastne nejakým spôsobom definujú a dávajú do nejakého spojenia slovné jednotky, ktoré sa vyskytujú vo vetách. To je to, čo sme sa učili v škole. Hej, existujú podstatné mená, slovesá, prídavné mená, áno. tie musia byť nejakým spôsobom poukladané, vo vete musí byť vždy sloveso. Hej. No a toto bolo vlastne to, čo sme nazývali ako modelom jazyka. Hej, že my sme mali tento ako systém pravidiel, ktorý ten jazyk vlastne popisoval. Čo je ako problém týchto modelov je, že oni nám vlastne dávajú ako dosť obmedzenú informačnú hodnotu. Hej? Že keď to porovnáme s nejakým ChatGPT, tak ChatGPT nám povie odpoveď na otázku, ktorú sa ho spýtame. Povie nám nejaká dekompozícia syntaktická vety, povie nám syntaktická dekompozícia vety, odpoveď na otázku, no nepovie, že jo. Takže ako bola tam potreba ako postaviť nejaké expresívnejšie modely, ktoré lepšie modelujú práve ten význam toho jazyka na úrovni slov alebo aj na úrovni vied. No a asi dá sa povedať, že prvý model, ktorý vznikol na modelovanie významu slov, bol práve Word2Vec, ktorý vznikol v rámci dizertačky Tomáša Mikolova na VUT v Brne. A tento model sa to snaží robiť lepšie, flexibilnejšie a stavá teda ten prístup na nejakej dvojvrstvovej neurónovej sieti, ktorá vlastne pre kontext slova, pre 5 predošlých a 5 nasledujúcich slov predikuje to správne slovo v tom kontexte. Takže vlastne Tomáš formuloval tú úlohu úplne inak, ako to bolo predtým. Predtým sme sa vlastne pýtali, ako aký slovný druh chýba v tejto vete. Toto bolo to, čo nám bol ten model schopný ako predikovať. Zatiaľ, čo tento nový model nám teda je schopný predikovať tie slová podľa kontextu. Toto je veľmi jednoduchá úloha, ale samo o sebe to tiež nie je zase také veľmi užitočné. Čo ale sa ukázalo ako užitočné, sú práve tie reprezentácie, ktoré sa tie siete týmto spôsobom naučili. Oni sa naučia váhy pre každé slovo a tá sieť vlastne funguje tak, že ona sa snaží ako skomprimovať tú informáciu toho kontextu, ktorá je užitočná na predikciu toho slova v tom kontexte. Takže potom pre každé slovo, ktoré môže tá sieť predikovať, my máme nejaký vektor, nejakú komprimovanú reprezentáciu a táto reprezentácia veľmi dobre odráža vlastne význam toho slova, ktoré je funkciou toho kontextu. Čo toto má za následok, je napríklad to, že slová, ktoré sú semanticky súvisiace, tak majú veľmi podobnú reprezentáciu. To znamená, že napríklad všetky mestá sú veľmi pekne pohromade v tomto priestore. Všetky dátumy, všetky číslovky, všetky tieto ako semantické jednotky, ktoré ten náš predošlý model reprezentoval, sú teraz pekne pohromade, hej, ale sú to aj ako oveľa zložitejšie veci, hej, že áno, napríklad o geolokáciách sme vedeli predtým rozhodnúť, že sú to nejaké ako podstatné mená, ale teraz vieme napríklad z tohto modelu vyčítať, ktoré geolokácie sú hlavnými mestami, hej. To je druhá vec, ktorá v tomto priestore funguje, to je aritmetika, hej. Keď zoberieme 3 reprezentácie slova Praha, reprezentácie slova Česko, k tomu pričítame a tieto dve reprezentácie odčítame. K tomu pričítame Tokio, tak nedostaneme Brno, ale dostaneme tesne vedľa Japonsko. Hej? Takže z tohto vlastne vidíme, že ten model modeluje vzťah krajín a ich hlavných miest, čo môže byť veľmi užitočné pre veľa aplikácií.
Áno, takže čo je dôležité na Word2Veku, tak obecne je hlavne akože ten výrazný posun od toho gramatického modelovania k tomu pravdepodobnostnému alebo štatistickému modelovaniu. Je to vlastne prvý model, ktorý ukázal, akým spôsobom reprezentovať jednotky textu nejakým spôsobom, ktorý vlastne odráža význam, ktorý odráža semantiku tých slov. Perfektní, jo, takže v podstatě se dá říct, že umělou inteligenci založili dva Češi, že jo? Čapek. Samozrejme. By ste si vystačili, že jo? Tak jo, a tohle si myslím, že mně to třeba tohle přišlo, ten Word2Vec jako první takový fakt zázrak, když se tam právě ukázala ta aritmetika těma slovama. A taky jsem si teda vzpomněl, proč jsem vlastně nenáviděl to zpracování přirozeného jazyka, když to bylo vlastně založené na těch základkových slovesech a těch vlastně, že to vlastně nemohlo. To bylo jasný, že to k ničemu nemůže být, že to je tak strašný. Ale tohle je úplně perfektní a vlastně odsaď už oslím můstkem se můžeme dostat k těm složitějším modelům a tím modelem, který je vlastně základem většiny těch věcí, které lidi nazývají dneska umělá inteligence, tak je něco, co se jmenuje transformer. A to by samozřejmě jako zasloužil samostatnou přednášku, jsi schopen nějakým způsobem to a to vyjádřit nějak tak, aby to bylo jasný, v čem ten přínos tady tohohle z toho je a co to vlastně je. No, tak môžeme ten transformer možno ako na to nadviazať analogiou práve z toho Word2Veku. Že Word2Vec vlastne vymyslel prístup, akým spôsobom reprezentovať slová. A dôležité je, že na to, aby sme vlastne dostali tieto reprezentácie, tak nepotrebujeme žiadne kategórie, žiadnu ľudskú silu. Hej? Pretože aj do Word2Veku my môžeme proste nasypať hordy textu, lebo každé slovo má proste vo voľnom texte nejaký kontext. Takže máme vstup, máme výstup. Kontext, slova. No a v tomto tento framework nám vlastne umožňuje reprezentovať význam slov bez toho, aby sme mali akékoľvek nejaké označené dáta, akékoľvek označenia nejakých slovných druhov napríklad. No, tie dnešné transformery sa snažia vlastne o to isté. Oni sa snažia o reprezentáciu semantiky slov a ich vzťahov vo vstupe. Hej. Oni veľmi dobre vedia, že všetky geolokácie sú geolokácie. Oni veľmi dobre vedia, že všetky podstatné mená sú mená nejakých osôb, ktoré vystupujú v nejakom texte, lebo oni sa vždycky vyskytovali v tých vstupných textoch v nejakom veľmi podobnom kontexte. No, transformer ako sieť. Transformer je teda zase jazykový model založený na neurónovej sieti. Je oveľa hlbší ako Word2Vec. Je to oveľa ako zložitejší model, je tam ako mnoho technických riešení, ktoré museli byť ako navrhnuté a preskúmané a implementované na to, aby transformer existoval. Ukázalo sa, že transformer je veľmi efektívny, že on si dokáže napríklad zapamätať jednu asociáciu, keď sa vyskytla iba jedenkrát v celých trénovacích dátach. Aj keď nasypete do transformeru vstup o veľkosti celého internetu, tak on je schopný vám proste vrátiť informáciu, ktorú videl na celom tom internete len raz. Keď si porovnáte s človekom, tak toho by určite človek schopný nebol, ani zďaleka. Čo je dôležité, alebo kde je tá hlavná analogia transformeru a Word2Veku je tá predikcia. Je tá úloha, na ktorej sa ten model trénuje a ktorú vlastne iniciálne ovláda. Transformer je model, ktorý je tiež trénovaný na predikciu slova z kontextu. Hej. Už to nie je kontext, ktorý obsahuje predošlé aj nasledujúce slova, je to iba predošlý kontext, čo sa ukázalo ako užitočné, pretože takýto model vie potom iteratívne predikovať nasledujúce slova do nekonečna. Hej. Takže ten model vlastne vďaka tomu, že sa nefixuje na budúcnosť, ale len na to, čo už dovtedy povedal, tak je schopný vlastne predikovať to nasledujúce slovo. Jo, to mi přijde perfektní vysvětlení. A teď se to přímo jako nabízí ta otázka teda. Jsou teda ty jazykové modely jenom předpovídače dalších slov, anebo mají nějakou hlubší
pochopení toho jazyka. Jo, už by to asi mělo vyplývat z toho, co jsme si řekli, ale možná by to mělo zaznít jako explicitně, protože zase ten jeden z těch mýtů, který jsou, je, že vlastně to není nic jiného, než jako, já nevím, jak se jmenuje ta věc, jak kazí ty slova v mobilu, jak vždycky. Áno, nejaký type korektor. Jo, niečo také. Je to jenom veľký type korektor? Nebo? No určite sa to dá tak použiť, ale ako máme dôkazy, ktoré hovoria, že jazykové modely sú schopné reprezentovať oveľa hlbšie asociácie a oveľa ako hlbšie vzťahy. Otázka je, či sú schopné reprezentovať až tak hlboké vzťahy, ako je človek. Človek má vlastne v hlave nejakú ako kognitívnu kópiu toho spaceu, toho priestoru, v ktorom žije. A na základe toho robí aj nejaké rozhodnutia, na základe toho robí aj nejaké plánovanie dlhodobé. No a ako aj napriek tomu, že sú transformery ako veľmi užitočné už tak ako sú schopné ako hľadať nejaké asociácie, hej, tak máme mnoho príkladov, kde vlastne narážajú na tie obmedzenia, ktoré súvisia s tým, že oni vlastne ten svet nikdy nevideli. Áno. Oni vždy videli iba kus textu. Áno. No a tým pádom ako validná otázka je, že či model, ktorý vždy videl iba kus textu, bude schopný chápať, ako vyzerá naozajstný svet. No a teda ako k tejto zásadnej otázke si myslím, že ako už sa tá veda blíži ako pomerne nejaký čas. A celkom nedávno sme tam mali nejaký pokrok, kde vlastne sme neukázali priamo, že transformery modelujú svet, ale ukázali sme, že čím lepší model máme, tak keď máme dva lepšie modely, tak oni sú vlastne interne podobnejšie ako tie modely, ktoré nie sú tak dobré. Takže tým, že zlepšujeme modely, sa vlastne ako dostávame do stavu, kde rôzne modely sú si navzájom bližšie, sú podobnejšie. Takže sa nedíváme mikroskopem a vidíme tam stejný. Ako... No áno, toto sa zase ako rieši takým spôsobom, že my vlastne môžeme tie váhy tých modelov skombinovať, že my urobíme nejaké lepidlo medzi tými modelmi a teraz ako prepíname medzi vrstvami dvoch rôznych modelov a pozrieme sa, že ako dobre to funguje na výstupe. Keby boli tie modely úplne iné, tak sa to úplne rozbije, ale keďže sú tie modely do nejakej miery podobné, tak týmto dosiahneme nejakej kvality a tu vieme zase zmerať. Hej? No a teraz zaujímavé je, že vlastne ako jazykové modely sa učia iba predpovedať ďalšie slovo. To je všetko, čo oni ako v celej svojej existencii videli. Hej? A napriek tomu sa tie ich reprezentácie do nejakej miery približujú. A teraz táto istá situácia je vlastne aj s obrazom. Že my obrázkové siete dneska trénujeme vlastne silno inšpirované jazykovým modelingom, tak jak sme si ho popísali. A robíme to teda tak, že tie jazykové siete sa učia predikovať nejaké zamaskované kúsky obrazu. Hej, my im tam vložíme čierny štvorec a chceme od nich, aby nám povedali, čo je za tým čiernym štvorcom. No a zaujímavé tiež je, že pokiaľ ako trénujeme tie jazykové modely a obrázkové modely, zase jazykové modely nikdy nevideli obrázok, obrázkové modely nikdy nevideli text a zároveň tie siete sa dostanú do stavu, kde sú veľmi podobné. To znamená, že aj tá jazyková sieť, aj tá obrázková sieť reprezentuje niečo, čo je do nejakej miery zameniteľné. No a toto ako sú vlastne také nejaké prvé dôkazy toho, že tie jazykové modely do veľkej miery ako reprezentujú realitu sveta, hej? Aj keď ho vlastne nikdy nevideli. Čo je vlastne veľmi ako zaujímavé. Nikdy ho nevideli, nikdy s ním neinteragovali, nikdy si nič neošahali a zároveň vedia, aká je tá mechanika prvkov, ktoré v tom reálnom svete fungujú. To je ako dosť neuvěřitelný. Mně přišlo vždycky zajímavý právě třeba u těch obrázkových sítí, že potom se koukali vlastně, že to je podobný tomu, jak funguje třeba ten vizuální kortex a takové věci. Myslíš, že z těch jazykových modelů jsme schopni si naučit něco o sobě, jako to, jak člověk přemýšlí, nebo jak ten jazyk třeba používá, nebo něco takového? Viděl jsi nějaké aplikace? Nebo? No, jako
sú tam analogie, to vieme už teraz. Čo nám samotné tie analogie povedia asi je, že proste na to, aby sme vedeli riešiť niektoré tásky, tak nevyhnutne proste musíme dojsť do toho, že reprezentujeme podobné jednotky. To si myslím, že nie je samo o sebe zás také zaujímavé, ale podľa mňa je to, čo nám jazykové modely ukazujú a podľa mňa je zaujímavé je, aké množstvo prípadov alebo aké množstvo úloh sme schopní riešiť iba nejakým zložitým štatistickým vzorcom. Nejakou zložitou kombináciou tých vstupných údajov, ktoré vlastne dostaneme. Hej, že my vlastne nad veľa úloh vlastne vieme riešiť intuitívne. Možno sa nám to nezdá, lebo ich neriešime často a nemáme proste kapacitu, pamäť na to, aby sme si pamätali všetky tie asociácie, ale keby sme ich mali tak ako jazykové modely, tak by sme ich boli schopní riešiť aj bez toho, aby sme sa nad nimi zamysleli. No, to dělá spousta lidí asi. A každopádně dostali jsme se taky k tomu, že vlastně to, když ten model jako naučíš, a teď jsme teda u těch transformerů, a v tuhle chvíli k tomu potřebujeme poměrně velké množství dat, jo? To proto se to jmenuje velké jazykové modely. Ano. A proč potřebujeme celý internet na tohle? Proč nám nestačí nějaká menší časť. To je ten problém. No to je jedna z tých hlavných slabín, ktoré tie aktuálne modely a prístupy ich trénovania majú. Že oni sú vlastne veľmi neefektívne. Hej? Že aj ten prípad toho GPT-3 vlastne ukazuje, že my sme schopní dneska prakticky naškálovať celý ten prístup toho jazykového modelovania do absurdne veľkých rozmerov. Ako ten počet parametrov, ktoré ten ChatGPT mal, iniciálne sa približoval proste množstvu neurónov, ktoré ľudia majú v mozgu. No a zároveň ako veľmi rýchlo sme potom ukázali, že toto vlastne nie je potrebné. My si musíme len spraviť ako nejaký poriadok na vlastnej strane. Hej? Že musíme ako tomu modelu neukazovať, ja neviem, nejaké hlavičky a petičky z webových stránok, ktoré sme stiahli z internetu, lebo to nemá žiadny ako informačný obsah. A zároveň tam bolo aj ako niekoľko ďalších zložitejších refinementov, na ktoré sme odvtedy prišli. No a sorry, jaká byla ta původná otázka? Proč těch jako dat potřebujeme tolik, že? Protože ty se zabýváš právě těma menšíma modelama, ano. Že jo? A ne každý si může dovolit jako 100 000 H100, nebo kolik jich teď Elon koupil. Co když si to chci natrénovat doma v garáži? Dáš mi nějaký takový model? No, tak ako nejaké modely už existujú. Ono je to stále dosť drahé a stále dosť dátovo žravé a na toto momentálne ako žiadne dobré riešenie nemáme. Ale myslím si, že na to máme dobré vysvetlenie a to je, že tie dáta, ktoré my vlastne dostaneme z internetu, sú ako z veľkej časti proste neinformatívne, pekne povedané. Hej? A zároveň je veľmi ťažké oddeliť ako tie kvalitné dáta, tie, z ktorých sa niečo dá naučiť, od tých, z ktorých sa nič nedá naučiť. Nejaký rok dozadu mal Microsoft model, ktorý sa volal Phi. A k tomuto vydali aj paper a tento model bol vlastne natrénovaný from scratch na textbookoch, na nejakých učebniciach. Hej? No a oni vlastne týmto ukázali, že tým, že tie dáta zlepšíme v kvalite, tak vieme aj výrazne ako zefektívniť ten proces trénovania tých modelov. Dneska to ale nie je bežné. Dnes sa stále trénujú modely na tom, že si prečítajú proste celý internet a čím viacej dát, tým lepší model vlastne. Perfektní. Narazil si na krásnou otázku a obavu spousty lidí. A to je to, že vlastně teďka ten internet, všechno, na tom se to učí, jsme vyprodukovali jako z větší části my, asi. Ale ta doba může být jiná a vlastně velkou část těch dat vlastně můžou tvořit už ty výstupy tady těch modelů. A jsou pak schopní ty modely se stejně dobře naučit na těch věcech, které vygenerují sami, než na tom, co jsme udělali my? No máme nejaký výskum, ktorý toto práve simuluje a z toho vieme, že tie modely vlastne, že ten prístup generovania vlastného textu a trénovania na vlastnom texte neškáluje. Že tie modely v niekoľkých iteráciách trénovania na svojich vlastných výstupoch stále generujú ako pekný, koherentný text, ale prehlbujú sa tým tie defekty, ktoré vlastne majú. Čo je napríklad generovanie halucinácií,
alebo nejaké opakovanie sa, generovanie neinformatívnych výstupov a podobne. Takže myslím si, že toto bude problém a zároveň to bude problém, ktorý bude pomerne ťažké identifikovať, pretože zo samotných výstupov tých modelov to nebude priamo zrejme. No, tak to nás čeká pěkná věc teda. Každopádně narazil si právě na ty výzvy, které tam jsou a přesně na tu halucinaci, na ty halucinace. Co to je a je to jako inherentní součást těch modelů, nebo je to něco, co se dá obejít nebo vyřešit? No, tak to, že modely halucinujú, to znamená, že odpovedajú informáciami, ktoré nie sú fakticky správne alebo nie sú relevantné, aby sme si to nejako zaškatulkovali, tak toto vlastne súvisí s tou štatistickou povahou tých modelov. Hej? Že oni sa ako do veľkej miery stále učia korelácie. Oni môžu mať nejaký interný model, ktorý vyzerá veľmi dobre a robustne, ale ak ich nič nedonúti ho používať, tak oni ho používať nebudú. Pretože jednoduchšie je vždycky sa spoliehať na korelácie. To vie aj človek sám. Že pokiaľ vieme niečo rozhodnúť intuitívne, tak nebudeme premýšľať. To bolí. Země je placatá. Presne tak, áno. Pretože keď sa pozrieme na rovine rovno, tak proste vidíme, že... No. Takže toto je vlastne zásadný problém toho štatistického prístupu k modelovaniu jazyka. My vlastne... Keď máme model, ktorý má tú možnosť sa naučiť korelácie, tak on sa bude spoliehať na tie korelácie. No a potom, keď príde užívateľ a trafí tú správnu koreláciu v tej vstupnej inštrukcii, tak ten model je vlastne navedený na to, aby vyprodukoval informáciu, ktorá nie je relevantná. Ktorá buď bola v trénovacích dátach uvedená tak, ako ju vyprodukuje, alebo proste je to nejaká kombinácia z tej inštrukcie, ktorú ten užívateľ tomu modelu dal, aj keď vlastne si s tou odpoveďou nesúvisí. No. A jaká bude cesta ven? Jako dá se to udělat tak, aby ChatGPT nám řekl správně to, co fakticky správně něco? Áno, ako pomerne veľká časť výskumu sa teraz o toto snaží, ale ako tie cesty von sú pomerne ťažké, hlavne kvôli tomu, že tá aktuálna už je tak dobre prechodená. Takže vyprodukovať model, štatistický jazykový model je dneska drahé, veľmi drahé, čo sa dát týka, ale je to vlastne pomerne istota. Že je tam ako ten recept, ktorý už funguje veľmi dobre. Hej? Pokiaľ máte dosť dát a pokiaľ máte dosť výpočetných prostriedkov, tak si môžete vytvoriť svoj vlastný model. A je celkom na istotu, že bude fungovať pomerne dobre. No a toto práve nemáme pre tie modely, ktoré sa snažia o nejakú symbolickú reprezentáciu. Pokiaľ chceme, aby ten model hovoril fakticky vždy len to, čo napríklad vyplýva z toho vstupu, tak my potrebujeme, aby ten model rešpektoval tie deterministické vzťahy tých objektov. No a na toto ako nie je dobré mať modely, ktoré vlastne sa viažu na nejaké štatistické vzťahy. Hej? Ten model, ktorý je postavený na tom, že modeluje nejaké korelácie, vám vždycky dá tú odpoveď na 0,99%. Aj keď si tým bude veľmi istý, tak to bude 99%. Hej? No a teraz ako stavať na takomto modeli a očakávať nejakú istotu je proste cesta do pekla. No. Jasně. Budem teda potřebovat nějaký novej, jako řekněme, logický nebo matematický model na rozdíl tedy od těch jazykových modelů? Je to veľmi pravdepodobné. Minimálne budeme potrebovať ako zásadne upraviť tú architektúru samotného transformeru. Už to nebude iba predpovedanie ďalších slov, už to bude musieť byť predpovedanie ďalších slov zo vstupného kontextu a zároveň z nejakých informácií, ktoré sú deterministicky buď poskytnuté alebo vyvodené v tých predošlých krokoch a budeme potrebovať spôsob, ako efektívne vlastne zaintegrovať do výstupu toho modelu obe tieto informačné zdroje. To si přesně narazil na to, co jsem teďka perfektně to jako sedí. A to jsou vlastně ty aplikace, tady těch modelů a jakožto jeden z nejlepších těch aplikací přijde jako to lepidlo mezi těma systémama.
právě to, že když Pepper někdo udělal to napojení vlastně, řekněme, ChatGPT na Wolfram Alpha. Wolfram Alpha je nějaký, řekněme, matematický systém, který má vlastní jazyk a tak dál, ale je poměrně těžký s ním jako pracovat, on vám všechno zintegruje, nakreslí grafy a tak dál, ale říct mu to, musí se člověk naučit programovat ten jazyk konkrétní. Ale tady ten modul vlastně umožňuje mně říct, hele, zintegruj mi tohle věc, nakresli mi tenhle graf, získej tyhle data a on to udělá a vlastně použije na tohle nějaký úplně jiný model než to, ale pořád ten jazykový model je neuvěřitelně užitečný, jako to lepidlo mezi těma systémama. A vidíš i nějaký, nebo chtěl bys na tom elaborovat, nebo vidíš i nějaký jiný aplikace z toho typu těch jazykových modelů? No, tak ja si myslím, že generácia kódu je dobrý príklad k tomuto. Že vlastne ako väčšina ľudí nevie programovať. A možno ani nemá chuť sa to učiť, hej? Pretože to je zase ako pomerne ako dlhá cesta, ktorá je užitočná iba v nejakých pomerne špecifických prípadoch. Pokiaľ sa tomu nechceme venovať full time, tak proste nechceme zabiť 2 roky tým, aby sme sa naučili programovať. No, 20. No, áno, záleží asi od tej kvality potom. No, každopádne ako tým, že máme modely, ktoré nám umožňujú popísať, čo chceme v prírodzenom jazyku a transformovať to do toho kódu, je veľmi užitočné. Hej? Ten model možno nebude schopný sám vyriešiť tú úlohu úplne end-to-end. Ľudia sa stále musia naučiť tú dekompozíciu toho veľkého problému na nejaké malé časti a riešiť to s tým modelom ako per partes po tých kúsočkoch. Ale povedzme, že toto ako výrazne znižuje ten bar, tú latku toho, čo vlastne ten človek musí vedieť na to, aby bol schopný naprogramovať nejaký funkčný kus kódu. A tomu môže veľmi pomôcť aj v bežných aplikáciách v živote, ako je nejaká dátová analýza s Excelom alebo s nejakými inými tabulkovými zdrojmi, že jo? Třeba nový konspirační teorie. Napríklad, áno. Ne, tohle se naopak ukazuje, že rozhovory tady s těma modelama velmi dobře působí proti těm konspiračním teoriím, co je jeden z jako pěkných. Ale mě tohle jsem nechtěl říct. Na co mi to, co si narazil, je úžasný. Lidi, jako jsou biologové, fyzici a tak dále, vlastně velkou část času musí trávit těma technikáliema tomu, aby vlastně byli schopní naprogramovat něco a tak dále. A protože to vlastně z principu nechtějí dělat a neumějí, tak to dopadne velmi špatně. A když jsem byl v CERNu, tak tam vlastně to LHC navrhoval někdo ve Fortranu 77 a vlastně nepoužívali ani jako verzovací systémy, jo. Takže když to ztratili, tak jo, jako problém. Takže na tohle mi to přijde taky jako jedna z těch úžasných. No, toto je vlastne problém aj v bankách často, že oni ako majú nejaký systém, ktorý je kritický pre celé buď to oddelenie, alebo kľudne ako celý branch tej banky, ale nikto nie je schopný proste to riešenie prepísať do nejakého aktuálneho stavu. To sú veci založené na kusoch kódu z 90. rokov. No a teraz ako práve tým, že sa toho všetci boja, tak sa s tým nič nedieje, ale keď je potom nejaký problém, tak vyriešiť ho trvá proste 3 týždne namiesto ako minút času. Hej? No a v týchto prípadoch ako zase ako mať k dispozícii model, ktorý ako do nejakej miery rozumie tomu, čo ten kód rieši a je potom schopný to transformovať do niečoho, čo je užívateľ schopný prečítať, môže mať ako veľkú hodnotu. Určitě. Tak a nějaký další trendy, zmínili jsme i ty jako malý, řekněme specializovaný modely. A určitě, co bude zajímavý, budou ty agenti. Viděl jsi ten nový model O1 teďka? Jsi z toho nadšenej? Přijde ti to zajímavý? Je to zaujímavé, áno. Ale ako zase vieme o tom veľmi málo na to, aby to bolo pre mňa príliš zaujímavé, ale ako áno. Ten výsledek je asi. Áno, výsledky sú dobré. Oni aspoň tvrdia teda, že sa pozeráme na model, ktorý je oveľa menší, čo je z môjho pohľadu zaujímavé. A verím tomu, že akože aj v ďalšom vývoji, ako tie modely pôjdu ešte ďalej, že budú ešte menšie a budú vyžadovať ešte menej dát na to, aby vedeli napríklad riešiť aj nejakú špecifickú úlohu. Jenom pro kontext, bavíme se teda o modelu O1, což znamená Omni, což znamená model, který na vstup nemusí dostávat nutně jenom text. A není to vlastně ChatGPT 5, že jo? To, co aspoň pokud vím dobře, tak
tohle je skutečně menší model, ale je jako řekněme trochu jinak založený. Ten GPT-5 by měl kombinovat asi oba tyhle přístupy jako pak dohromady. Tak jo. Ty sám vidíš nějaký ještě zajímavý aplikace do budoucna, na co se těšíš, že v této oblasti jako bude zajímavého na poslední roky? Jsi schopen něco předpovědět? No, ja sa napríklad teším na to, keď budú jazykové modely vhodné na edge devices, sa tomu hovorí. To znamená na nasadenie v mobilných telefónoch, alebo v notebookoch, alebo v tabletoch. Toto nám umožní vlastne perfektnú kontrolu nad dátami, ktoré do tých modelov posielame. Z môjho pohľadu je toto tiež dosť problematické, pretože my vieme, že ten model je schopný vlastne používať tú asociáciu už iba po tom, čo ju raz vidí v trénovacích dátach. Užívateľia to často nevedia, ale aj v OpenAI chatovacích rozhraniach, vlastne pokiaľ si explicitne nenastavíte, že nechcete, aby tie vaše údaje zbierali, tak oni ich budú zbierať a oni ich budú používať aj na tréning v ďalších iteráciách. Takže oni sa, to čo vy tomu chatbotovi nechtiac vysvetlíte ako pozadie nejakého problému, ktorý potrebujete riešiť, tak oni vlastne potom môžu zobrať, použiť na tréning a ten model to bude ďalej používať v odpovedi so všetkými užívateľmi na internete. To nie je ideálny stav. Takže když mu dám PIN, tak on to niekomu řekne. No to je veľmi pravdepodobné. Videl som nejaký príklad na internete, kde ľudia využívali vlastne toto s nejakými súkromnými kľúčmi z internetu. Že k tomu, aby ste sa dostali k niektorým službám, potrebujete nejaký API kľúč. No a pokiaľ akože sa opýtate toho chatbota na správne doplnenie textu, po tom, čo mu vlastne poviete, že ako sa ten API kľúč volá, dáte mu nejaký OpenAI API key rovná sa a teraz ho necháte doplniť tú odpoveď, tak on vám doplní API kľúč, ktorý je často validný. Takže vy môžete ten API kľúč zobrať a použiť. A budete vlastne používať účet niekoho iného, ktorý ho proste iba zabudol zrušiť. Takže když tam dám Bill Gates credit card, tak mi to něco vyhodí, pokud on to tam dal. Jak bol Bill Gates tak šikovný, tak je to veľmi pravdepodobné, áno. Tak, dobře. Tak, asi poslední otázka. Pokud to někdo dokoukal až sem, tak určitě to musí být zvídavý člověk, který o tomhle chce vědět víc. My kromě toho, že tady budeme mít další rozhovory a hnedka jeden z těch dalších bude vlastně o matematice těch jazykových modelech. Co by si doporučil lidem jako za literaturu nebo videa nebo něco, pokud chtějí tyhle problematice porozumět trochu víc, než jsou ty zprávy na, nebudem jmenovat nějaký server, aby to neurazil. No, ja neviem, že či to nie je trošku príliš technické, akože záleží, že ako na ktorú stranu chcú tí ľudia ísť, tak máme teraz aj veľa kadejakých videí, ktoré sa zaoberajú nejakými spoločenskými implikáciami, etickými implikáciami a podobne. Ja sa skôr zameriavam na tú technickú stranu a ja si myslím, že dobrý zdroj na to dostať sa ako hlboko pod pokličku language modelov sú napríklad Stanford videá z kurzu na NLP, z kurzu spracovania jazyka na Stanforde. Sú na YouTube voľne dostupné videá. Celkovo je to asi 12 prednášok po 2 hodinách alebo niečo také. Je toho celkom dosť, ale zase ako každá tá prednáška je samoobsažná, je to veľmi dobre prerozprávané, je to veľmi dobrý speaker a berú to pomerne od základov, hej. Takže tam človek pochopí aj ten historický kontext, ale hlavne tie detaily toho fungovania a potom z toho vie vyvodzovať aj aké sú implikácie tej technológie, aké sú tie slabé miesta tej technológie, to je tam veľmi zrejmé z toho, akým spôsobom je to vysvetlené. Perfektní. Tak jo, tak dík moc. Ještě něco, co by si chtěl vzkázat našim divákům, co by pro ně mohlo být užitečný tady v téhle oblasti, jako jestli mají mít strach, nebo naopak, jestli se mají na něco těšit, nebo bát o práci. Keď už si to tak nastrelil, ja si myslím, že mať strach je naozaj neodôvodnené momentálne. Báť sa, že jazykové modely v tom stave, ako ich máme, nás úplne nahradia a budú úplne autonómne bez zásahu človeka.
človeka je pomerne naivná predstava. Aj keď mám jazykové modely rád a myslím si, že je to veľmi mocná technológia, tak by som neočakával, že mi zajtra jazykový model zaklope na dvere a vyrazí ma, keď som programátor. A myslím si, že toto treba vnímať ako realisticky. Na jednu stranu ako jazykové modely nie sú všeho schopné, na druhú stranu jazykové modely sú technológia, ktorá už dnes je veľmi užitočná a určite vieme dosiahnuť praktickú výhodu v mnohých, ak nie úplne všetkých oblastiach, pokiaľ vieme, ako ich používať a čo to je. Tak jo, super, to si myslím, že je pěkná tečka, pokud to náhodou někdo poslouchal až sem, tak sem může být klidný. Aspoň chvíli uvidíme, pustíme si to za 10 let a uvidíme. Tak jo, Michale, já myslím, že to bylo úžasný. Jako já jsem se dozvěděl spoustu věcí, takže určitě lidi se taky dozví spoustu věcí. Moc díky a můžu se těšit. Ďakujem za pozvanie.